Všetci hovoria aj piatok. Ja sa pozerám na monitor. A monitor sa pozerá na mňa. Piatok, výplaty, piva, teasy, smiech, hudba, ľudia, hlasy. A ja mám otvorených 80 kariet, 3 telefóny, 4 problémy a ďalších 5 práve vzniká. Piatok, taký piatok, dnes sa kalendár pokazí sobota. Raka, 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 teda neodešie. Piatok, piatok. A potom napíšeš, ako sa máš. A celý ten hlok na chvíľu zmizne. Len tvoje oči, ktoré si pamätám, len tvoj hlas, ktorý ma vyťahne z chaosu. Maily, tabulky, termíny, zmluvy, bodík, káva, všetci oslavujú konec týždňa. Ja oslavujem, že server ešte žije. Makaj, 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 piatok, makaj, sobota, makaj, nedela, makaj, ešte raz, makaj. Keby si tu bola, asi by som zavrel notebook. Asi možno na 5 minút a pozeral by som sa, ako sa smeješ. Ako keby svet nemusel stále niekam utekať. Piatok, okej, piatok, dnes sa kalendár pokazí. Sobota, raka, nedela, raka, poberok, teda neodešie. Piatok, okej, piatok. Niekedy rozmýšľam, či všetky tie hodiny, čo dávam práci, raz budú stáť za to. Potom si spomeniem na teba a pokračujem. Všetci kričia výkon. Nekajte! Všetci kričia oddech, na tým si neodej. Všetci kričia sloboda, ja kričím ešte jeden mail. Je piatok, mesto oslavuje, ty spíš. A ja ešte stále svietim pred monitorom. Ale zajtra ráno, keď sa zobudíš, napíšem ti dobré ráno.